samotný pojem odpustenia. To, že sme tolerantní a odpúšťame, nemusí nevyhnutne znamenať, že pripustíme škodlivé aktivity, ktoré smerujú voči nám. Našim cieľom pri odpustení je v prvom rade vyhnúť sa hnevu, aby sa v nás tento hnev nedokázal rozvinúť. A potom musíme prísne rozlišovať medzi samotným škodlivým krokom a osobou, ktorá tento škodlivý krok vykonala. Samotnou osobou, ktorá konala, teda tým činiteľom. V prípade osoby, ktorá voči nám negatívne koná, alebo škodlivo koná, voči tejto osobe si musíme naďalej zachovať lásku a súcit. Ale čo sa týka samotného škodlivého kroku, samotnej škodlivej činnosti, čo sa týka samotnej tejto škodlivej činnosti alebo samotného toho škodlivého kroku, tu musíme podniknúť rozhodné kroky. Samozrejme, naďalej musíme mať na pamäti aj úst,